rokov na Slovensku sme nemali svoj štát. Vždycky sme boli pod niekým alebo s niekým. Bolo obdobie, kedy na Slovensku sa nesmelo po slovensky rozprávať. Boli zatvorené všetky školy, muselo sa učiť iným jazykom. Hoci staroslovenčina bola jedným z liturgických, 4 liturgických jazykov v histórii. A 16 rokov, odkedy sme samostatným štátom, sa niečo zmenilo. Za 16 rokov sme sa stali demokraticky uznávaným štátom, ktorý je otvorený, ktorý v zahraničí nesie meno ako čitateľný a stali sme sa členmi tých najvýznamnejších inštitúcií vo svete. Možno je to to, že za tých 1200 rokov až podnes, čo som povedal, sme si zachovali svoje územie, svoj jazyk, svoju kultúru, vieru. A to je tá sila. Mať po toľkých rokoch, po toľkých strašne ťažkých časoch, mať svoje územie, jazyk, kultúru. Kríza mohla na Slovensku dopadnúť ešte horšie, ale vláda už od septembra minulého roku začala signalizovať určité problémy. Je to kríza, ktorú vyvolali tí najmocnejší, najsilnejší. Ale ťažko povedať a jednoznačne, že je to kríza systému. Ja stále hovorím, že neoliberalizmus k tomu veľmi dopomohol. Ale nie len on, to je kríza aj osobností. Takže nech sa páči vaše otázky. Prosím vás pekne, v tejto ťažkej kríze, ak ju prekonávame, pán primátor mesta Nitry si dal dvojnásobok platu. Na vás to neplatí. A zaujímavé, a zvláštne na tomto je, že všetci, takmer všetci, teda poslanci zo strany Smeru to odhlasovali. Ja by som sa tomu nesmiela, toto je vážna kríza pre všetkých a najväčší dopad majú tí najväčší chudáci a tí, čo sú stále ešte za komunistov boli pri moci, tak sú žiaľ aj doteraz. Môžete mi na to odpovedať? Najprv počkáme, čo vám zakončí. Naše platy vychádzajú zo zákona a pokiaľ niekto schváli odmenu, tak samozrejme mu v tom nemôžeme brániť. Chcem povedať len jedno, že priamo na zastupiteľstve som žiadal poslancov, aby tú odmenu vôbec neudeľovali, prípadne aby ju znížili, pokiaľ tak neurobili, za to nemôžem, ale jednu celú odmenu som venoval na sociálne účely, takže chcem ešte podotknúť, že aj volení funkcionári mesta, aj poslanci, práve v tom materiáli, čo som tam dal, sa zriekavajú časti svojich odmien aj tento rok a je tam vytvorený fond sociálnej pomoci o výške 250 000 eur. Myslím, že to netreba rozvádzať, zverejníme to, je to zavesené na internete, takže každý si to môže tam pozrieť. Pán prezident, v systéme školstva, či už základného, stredného, je priveľa zmien. Týka sa to aj vysokoškolského. Dokedy to ešte bude trvať, pretože ja z môjho pohľadu učím prvákov na SPU v Nitre, chémiu, a tá úroveň každým rokom je dosť nízka. Ja si myslím, že to mohli sa vrátiť späť. Ja nehovorím do minulého systému, ale tú úroveň trošku zvýšiť tak, aby sme sa mohli našimi študentami píšiť, že to, čo bolo v minulosti, aj bolo aj dnes a v budúcnosti. Ďakujem. Najväčším nešťastím celého reformného systému, a to nie len školstva, ale aj zdravotníctva, spravodlivosti, je, že príde nový minister a okamžite reformuje predošlú reformu. Musíme už ozaj mať koncepčnú reformu, ktorá vydĺží dlhé roky. Pokiaľ ide o druh škôl, ako ste vy, tak práve teraz sa pripravuje aj minister školstva novelu zákona, kde sa bude hovoriť o spolupráci s podnikateľmi. Že ako vnímať hodnotenia neziskových alebo mimovládnych organizácií, čo sa týka vysokého školstva, že sme sa tej priečke usadili dosť zle. A ja si myslím, že dneska naše vysoké školy sú ozaj na nedostačujúcej úrovni, pokiaľ ide o financovanie, pokiaľ ide o možnosť ozaj pripraviť školu po všetkých stránkach. No ja som učil na vysokej škole 27 rokov a za 27 rokov, ak by mi niekto dal, aby som vytvoril nejaký program nový alebo proste niečo zmenil, okamžite by som to urobil.
A čítala som s vami veľmi veľa rozhovorov, ktorí vlastne stále rozoberáte ten odchod študentov do zahraničia. A chcela by som sa opýtať, či sa vláda zamýšľala nad tým, prečo tento odchod vlastne nastáva. Pretože keď si vezmeme naše šance na uplatnenie sa na Slovensku po skončení vysokej školy, tak sú naozaj mizivé, pretože keď sa chce študent postaviť na vlastné nohy, tak má veľmi málo šanci. Musí si buď zobrať hypotéku, zadlží sa tým na celý život, alebo proste odísť naspäť domov k rodičom, čo je zväčša buď na východe Slovenska, alebo proste, kde sú šance veľmi malé na nájdenie si zamestnania. A vlastne toto sa zhoršuje hlavne teraz v čase kríze. Tak by som sa chcela opýtať, že či vláda vlastne plánuje nejaké zmeny alebo niečo, čo sa týka postavenia vysokoškolských študentov po skončení štúdia. Ďakujem. Je veľmi ťažko sa postarať o mladých ľudí, najmä v regióne, ako ste spomenuli, na východe, kde nezamestnanosť je veľmi veľká. Ale je ťažko u mladého človeka sa postarať aj tam, kde povedzme zamestnanie nájde, ale nevie si vyriešiť svoju otázku, povedzme, bytovú. Ale nezamestnáte sa, keď nebudete mať byt. Otázka je teraz, ako v rámci tejto krízy budeme zamestnávať nielen tých, ktorí sú doma, ale tých, ktorí sa vracajú zo zahraničia. Neviem, či ste si všimli, nastupuje trend taký, že vôbec nie je záujem o klasické remeselné štúdia typu murár, strojár a podobne. Nie je problém nájsť treba s obrábacom podniku, že za sústruhom nestoja mladí ľudia, ktorí sa to učia, ale sú tam dôchodcovia, lebo nemajú jednoducho náhradníkov. A ešte na druhú stranu je momentálny problém, sám som doktorandom na SPU a mám veľa kolegov, ktorí sa nevedia vôbec uplatniť kvôli tomu, že majú príliš vysokú kvalifikáciu pre slovenský trh. Že sú prekvalifikovaní. Áno, jedna časť tej otázky je práve to, čo hovoril pán riaditeľ. My sme nešťastne zrušili odborné učilištia. V tom čase bolo aj málo práce. Povedzme aj murárskej. Prestalo sa stavať v tých rokoch 90. A ten zákon nový, o ktorom som hovoril, vytváranie týchto nových škôl odborných v spolupráci s podnikateľmi, to je do budúcna, si myslím, niečo, čo by tento problém malo riešiť a vyriešiť. Študent študuje napríklad 4 roky na vysokej škole, škola stratí akreditáciu a proste do štúdia nemá nič. Ďakujem. Je to vec školy, je to vec katedry, je to vec fakulty, či si dokáže vedúci katedry pripraviť učiteľov, ktorí môžu byť garantami potom tohto štúdia. Dnes je na Slovensku, ja to poviem teraz tak otvorene, ale ozaj to nemyslím, nebudem to myslieť globálne. Povedal som, strašne veľa vysokých škôl, strašne veľa programov, ani neviem koľko, a nemajú garantov. A čo sa teraz stalo, alebo čo sa stane, tých garantov hľadajú a povedal to minulé rektor Univerzity Komenského v Bratislave, keď sa ho pýtali na túto otázku, že profesor, to nie je tovar, ktorý sa dá kúpiť.